Čauky, ja som Markso, alebo Marko, alebo Marek. Úprimne na tom asi moc nezáleží, lebo veď viete ako. A asi ma väčšina z vás nepozná, čo je vlastne celkom fajn, lebo to znamená, že som si úplne nedofajčil svoj digitálny footprint a stále sa môžem tváriť ako trochu normálnejší človek. A tí, čo ma poznajú, no asi dobre pre vás, I don't know, I guess. Good for you, my nigga. Ale teraz si určite v tvojej hlave hovoríš. Prečo vlastne pozerám toto jebnuté video? Čo mi tento kanál dá? Na čo som vlastne tu? A na to mám jednu prekrásnu a celkom jednoduchú odpoveď. Takže, na tomto kanáli nečakaj žiadnu konzistenciu, ani vo videách, ani v upload schedule. Keď natočím video, bude to ako taký menší mystery gift. Alebo ako otváranie casek v CS-ku, ak si niekedy otváral casky v CS-ku, odporúčam. Wireless does make sense. Oh! 155! Please! Oh my days! Oh my days! A to, čo uvidíš, tak to bude tak 50% reálny ja, Marek, me, myself, a 50% moja internetová persona. Ale ak sa ti taký content nepáči, alebo že sa budem pretvarovať na tomto kanáli, existuje na to úplne jeden easy fix. Nedávno som si spravil aj druhý kanál, ktorý sa volá Markso Vajco. A tam sa budem snažiť pridávať videá tak pravidelnejšie, bez ADHD editovania, bez nejakej persony a proste bez filtru. Je to, no proste, vyjde tam to, čo ma napadne. No a to je teoreticky všetko, čo som chcel povedať v tomto videu. Takže sa majte, užívajte dna, večera, alebo neviem, kedy to pozeráte. Dúfam, že to pozeráte, keď žerete, to je najlepšia vec, čo môžete robiť. A bye bye, my niggas. Bye bye.